Mesiace je nezvestná iba 5-ročná Natálka z obce Kľačany. Otec dievčatka, pán Patrik, ju zveril na pár dní jej matke Jaroslave. Tá s dievčatkom odišla v máji na neznáme miesto. Polícia vyhlásila celoštátne pátranie. Súd pred pár mesiacmi predbežným opatrením zveril dievčatko do opatery otcovi. Pán Patrik s ňou odišiel na dovolenku začiatkom mája a po návrate si ju zasa vzala k sebe manželka. Odvtedy o nej a o Natálke nikto nič nepočul. Svoju dceru stále nemám, matka ju stále schováva aj so svojím otcom, pánom na neznámom mieste. Po dlhých 4 mesiacoch sa Jaroslava odhodlala ukázať sa na verejnosti. Na rozhodové konanie však prišla v sprievode polície. Pre podozrenie z prečinu marenia výkonu úradného rozhodnutia bola dnes krátko pred 8 hodinou ráno vyšetrovateľom kriminálnej polície zadržaná podozrivá osoba. Na naše otázky, prečo manželovi dceru nevrátila a prečo sa až dnes bola sama prihlásiť na polícii, odmietla odpovedať. Aj keď sa sama rozhodla prihlásiť sa na polícii a prišla na súd, stále ostáva záhadou, kde sa mala Natálka nachádza. Otec Patrik je z toho už zúfalý. Mrzí ma to celé, lebo trpí moja dcéra, ktorá bola necitovo naviazaná. Natálka, ľúbim ťa. Pardon, nevajte sa. Rozvodové konanie, na ktorom sa malo určiť aj to, komu súd definitívne zverí do opatery Natálku, súdkyňa odročila. Pán Patrik stále netuší, ako by sa mohol konečne dostať k svojej dcére, ktorú mu súd dočasne zveril predbežným opatrením. Denisa Pírniková, televízia JOJ. Len pred 2